Ok, takže vás vítám u nového videa. Dneska som nenašiel statív, takže ten foťak budem držať v ruke ako gramblavý falus. Čiže som si pripravil na Silvestra, hej, špeciálnu vec, nikto to nikdy nerobil. To je z ostrých videí 2016 v Cancer prevedeň. Ak na tomto videu bude 1000 lajkov, tak zjem hovno, hej? Zjem hovno normálne na šupov, novú zdám a zjem ho. Ale najprv tých 1000 lajkov. Ja sa idem zatiaľ vysrať, už totiž to... Pred 3 hodinami som zjedol klobáse a už chcú ísť von. OK, takže vás vítam u nového videa. Čiže včera si ideme zahrať... Hovno! Flipendo! Hej, halo. Halo. Ja som si, oné, mobil rozbil. To čo, jak som už, jak ušiel? Uzerám. Utem! Nie! Jak sa mi to mohlo seknúť? Jak sa mi to mohlo... Komputer. Trošku víc jsem tam to vedel. Koľko si tam dala tej vedy zapýtá? Čo si tam smieš za to kamerou, chápeš? Víte, se těším, už ty zase polejí. Hej, a já ti na hlavě spravím risotto. Oh, já nevím nikoho zaradit, alebo čo, jsem gramblavý už. Prihrám mu, prihrávka Jayovi. A Jay dává, a Jay dal gól, ty kokos, normálně mi je zlé. Chlapci moji, Jay dal gól, dá si tabletku ďalšiu. Dve tablety. Bude hunde chuť. Ale už, hej, ja to mám na jazyku tu chuť. I'm Paddy Jam, pump it up, why you feel us pumping? Andy Jam is pumping. Takže ja vás vítam u nového videa, som tu s Moonom. Čau. Do ktorej dám vlastnoručne diamant a vyserem sa. Niggas screw they face up at me. On some real shit son they don't want me. I cock that. Nie, on z kameru ako strieka. To je dok... Co je točíš? This is my hood, this is my creep and you can't suck my motherfucking... Krista, ešte si plávam ruku celú. Uja? Myslím, že to mám prejdené, jak nič. Tento kanál, aj keď sem skočí, toto tu kanál. Krista, ešte tam nejaký rádko, ktorý zvládne. Môžem ti vykúhiť? Čo je, či má tie chlupy na hlave? Asi že. No ale chlupy. Ja mám tu. Haló, haló. Á, čo? Haló. Čo? Haló. Čo? Haló, počuješ ma? Čo? Prečo som videl momentálne, ako spom spadol? A ja tu stojím. Ja som si myslel doteraz, že sedím. A introduce your mobil. Toto je môj mobil. Introducujem ho. Bože, dali! Nechcem si... Nechcem si tie okuliare dávať. Nechcem si ich dávať. Parci, parci. Zase som ich dal do Riky. Poď, skúšam to vyskúšať. To... Kým sa na kanál? Jo. Hej, môj. Nie. Idem tu nahrávanie, idem ho zbiť. A
uvidíme se u dalšího videa. Uvidíme se na budouce. Uvidíme se na budouce a čau. Ďakujem.